Čo by sme povedali na úvod? Za prvé, anjeli sú stvorené bytosti, hej? Tak je to úplne jasné. Preto to hovorím, aby nám bolo jasné, že anjela neslobodno uctievať. Viete, že Jan sa o to pokúšal a viackrát v Biblii nájdeme niečo také, že tam bola snaha o uctievaní a nedopadlo to dobré. Takže je to anjel je bytost duchovná, je stvorená, ale je duchovná. Anjeli boli stvorení daleko pred člověkom, dokonce ještě před zburou, no, najprv musel být stvorený, potom byla zbura, čiže před stvorením světa byl stvorený duchovný svět. A anjele jsou obyvatelé nebeského královstva s tím, že nás zaujíma, ako působí tu na zemi. To je naše hlavná otázka, lebo tak to vyzerá podle Biblie, že nie je možné dožít víťazný život bez pomoci anjelů. To je úplně jasné. To jsem si uvědomil, že lebo ak by jsme žili iba tak a nepomáhali nám této duchovné bytosti, potom by jsme veľa věcí nevěděli absolutně zvládat. A prosím vás, Boh to prostě urobil tak, že nechává vládu těm bytostem, který stvoril. Čiže Boh stvoril anjelov, Boh potom stvoril člověka a dá se povedat, že každému dal něco do správy, zaukoloval ho, aj člověk má svoje úkoly, má svoje cíle, které má naplňovat a k tomu mu dal aj patričné poverenie, patričnú autoritu. Takže treba si uvedomiť, že anjeli sú bytosti prísne hierarchické. To je treba si uvedomiť. Nejdeme teraz preberať celú tú štruktúru. Viete, že sa to dá vystopovať, koľko vrstiev je anjelov, dokonce aj z tých apokryfných kníh, ešte by sme to mohli nejako doplňať, ale teraz to není dôležité. Dôležité je vedieť, že proste sú bytosti, ktoré sú stvorené, ktoré mají svoje poslanie, ktoré mají svoje úkoly, sú duchovné na rozdíl od človeka. Človek má hmotné telo, materiálne telo, anjele nie, preto anjel nepodlehá smrti, nerozumí smrti, nevie, čo to je strach zo smrti, lebo preto anjel nerozumí dielu na kríži, nerozumí zmŕtvychvstání, úplne si ich to míňa. Dielo Ježíše Krista sa vôbec netýka anjelov, aby bolo jasné. Čo je trochu zvláštne, anjel bol stvorený s oslobodnou vôľou, tak ako človek, to je princíp stvorenia. Čiže aj anjel sa môže rozhodnúť, či bude podriadený Bohu, alebo či nebude. A viete, že prvá zbúra vlastne bola jedného z anjelov, jedného z vysokopostavených anjelov. Upozorňujem, že nie najvyššie. Ľudia si myslí, že Lucifer byl po Bohu najvyššia bytosť. Nie, je najvlivnejšia tu na zemi, ale viete, že existujú ďalšie dve vrstvy, ktoré nebyly zasáhnuté touto zborou, ale štyri boli. Hej? Jeho zbora byla v tom, že se neuspokojil s tím výsadným posláním, které mal a chcel se dostat vyššie a být uctívaný tak, jako Boží syn. V tom bylo, čiže preto musíte pochopit, že například, keď někdo chce pohnout touto strukturou speciálně v duchovnom světě, tak je to prostě jednoduše, je to koreňom všetkého hriechu, čo bežně ľudia nechápu a nevím, či se k tomu dostanem. Víte, že je sedm zbůr, v historii Izraele a můžeš si položit otázku, prečo byly všetky tak vážně potrestané a potlačené, lebo to je koreňom všetkých problémů. Tam začal problém, takže prosím vás, problém nebyl najprv morální. To my chápeme tak, my chápeme za hriechy najväčšie tie, ktoré nás ťaží, ktoré zatíží naše svedomie, lebo naše svedomie je zaťažené už vôbec tým, že sme ľudia a máme niektoré slabosti. Hambíme sa za svoje slabosti, hambíme sa za svoje telo, za rôzne veci a preto morálny hriech na nás tlačí, kdežto ten spirituálny ako keby iné, ale tie sú práve najhoršie
horšie. Jsem vám vysvětloval, že prekročení a porušení prvej dosky z prikázání těch štyroch je rozhodující o tom, či budeme zachráněni nebo ne. Tě druhé se od toho odvozují. Ľudia to bežne chápu, že tie druhé sú zásadné pre spasenie, aj tie sú zásadné, ale zásadnejšie sú tie prvé, ktoré sa týkajú priamo Boha a to na svedomí tak netlačí. Napríklad, keď si vytvoríš modlu, netlačí to na tebe, ale to, že si dejme tomu se choval zle k rodičom, aj to je prestúpenie k prikázaní, ale tej druhej dosky, anebo keď niečo človek ukradne, anebo keď spácha sexuálny prečin, tak to tlačí na jeho svedomí. Tak to hovorím na to, aby sme pochopili to, ako asi anjelé hodnotí životu na zemi, že některé věci jich prostě nezajímají, ty, které se pre nás zdají úplně také výsadné. Takže anjelé byli stvoreni a víte, že bychom mohli číst poměrně dobře popísanou tu zburu, která se stala v nebi, ako padl Lucifer, je to velice, velice popisované. To dokazuje dvě věci. Za prvé, že anjelé byli stvoreni s vlastnou volou, za druhé, že se mohli rozhodnout to neporušit. Za třetě, že jsou přísně hierarchické bytosti. To znamená, že keby to tak nebolo, že Boh to... Prosím vás, ľudia si myslí, že Boh všetko spravuje sám. Nie. Boh stvoril, na co by to potom všetko stvoril? Boh stvoril veci a dal to ľuďom do správy. Napríklad, ak si zodpovedný za rodinu, tak nemůžeš povedať, že Boh zle panuje v tvojej rodině. Lebo Boh samozřejmě panuje nejvyšším králom všetkého, ale dal na starost rodinu rodičům, speciálně mužovi. Hej? Nemůžeme povedat, že prostě Boh se zle stará o tě věci, lebo dal správu ľuďom. To, jak vyzerá svět na zemi, ľudia si myslí, že budou soudit Boha, že jaký tu má neporiadok. Nie, Boh bude soudit lidi, jak tu urobili neporiadok, lebo dal tu správu ľuďom a dal tu správu aj anjelom a dal tu správu s tím, že oni sa tiež môžu rozhodnúť, či budú tieto veci naplňat, alebo nie. Čiže chápte anielské bytosti tiež ako bytosti, ktoré majú nejaké svoje uvažovanie, nejakú svoju vôľu. Niektorí sa úplne zbúrili, niektorí reagujú na to, co sa deje na zemi. Napríklad, keď povieme, že aniel vykonáva službu tu na zemi, tak tiež má nejaké svoje cítenie, napríklad nie ako otrok, hej? Viete, že sú dva výrazy v Biblii. Jeden je otrok a druhý je sluha. Jeden je dulos, druhý je diakonos. Otrok je otrok a musí urobiť tú prácu, inak je potrestaný. Diakonos je človek, ktorý robí práci dobrovoľne. Čiže aj my sme tu preto, lebo to robíme dobrovoľne. My napríklad, keby si dneska ostal doma, tak pravdepodobne ani tieto nevyhodí zo spasenia, ale my sme tu dobrovoľne. Čiže hovorím o tom, aby sme pochopili to, že to myslenie duchovného sveta není také, ako že Boh naprogramoval. Keď naprogramoval ľudí a dal určité mantinely, v ktorých ty se mlátiš, že v ktorých se môžeš rozhodovať, tak nejak tak podobne je to aj v duchovnom svete. S tím, že vieme isto o dvoch zbúrách, ktoré se konali ohledně anjelov, s tím, že tam nie je, právě proto, že to je taká výsadná bytost, prosím vás, nejslabší anjel je silnější jako nejsilnější člověk tu na zemi v tomto stave. To nám musí být jasné. Čiže prvá zbura to víme, že to byla ta Luciferova, ta strhla tretinu anjelov,
A z nich se stali potom padlí anjeli, hej? To znamená, se zmenili, zkazili se a stalo se z nich, jejich cíl je, takže cíl dobrých anjelů je pomáhat Bohu v naplnění Boží vůli vo všetkých oblastech. Nás zajímá to, co konají na zemi, hej? Padlí anjeli samozřejmě v nebi nemůžu nějako působit, to znamená, že ty svoje působisko prenesli tu na zem a podle Jana 10.10 je jich činnost taká jistá jako satanová, to je ničit, hubit, zabíjet, kradnout, prostě devastovat. Takže dobrý anjel pracuje na tom, aby tě požehnal, aby si došel do cíla, aby tě chránil, to si povíme, co všechno robí. To znamená, dobrý anjel nás pozbuzuje, aby jsme vošli a ostali v Božích cíloch. Zlý anjel tomu všemu chce zabránit, je ničí, hubí a kazí. Víme o zbure potom dalšej, kdy se zkazili úplně anjeli. To je ta záhadná 6. kapitola, keď vcházeli k lidským dcerám. Čiže tam už došlo obrovské skaze. Nevím vám povedať, čo tam bylo za motivy, ako například duchovná bytost mohla prostě si se jim páčit ženy. Skorej tam hlavní motiv bol ten, aby poskornil lidskou rasu, lebo viete, že z člověka se mal narodit Mesiáš, teda to semeno, který satanovi rozdrtí hlavu, takže to byl celkem elegantní plán, prostě zaniesť prirozenosť zlých anjelov do ľudskej rasy. Keby nebyla potopa, já si myslím, že toto je hlavní důvod potopy. Keby nebyla potopa, tak víte, to jsou tě sci-fi filmy, že nějaký mimozemšťan prostě přijde na zem, nějako se projaví v ľudskom těle a potom začne množit. Čiže keby se množili nefilím, keby se množili hybridy mezi anělama, mezi padlýma anělama, mezi lidma, potom by bylo nemožné, aby keby úplně zaplavili ľudskou rasu, potom by nebylo možné, aby se narodil Mesiáš z také osoby, jako byla Mária. Hej? Lebo jak by Mária byla například už malá krv s nefilímou, potom není vhodná. Je nám to jasné. Hej? Dobré, ale to jsou trochu také otažité otázky. Takže tato druhá zbura byla, a hovorí o tom Peter, 2. Petrova 2.4. Lebo ak Boh neušetril anielov, ktorí zhrešili, ale ich v reťaziach mrákoty uvrhnul do podsvetného žalára a strážených vydal súdu. Áno, a to isté je kniha Judu, 6. kapitola. A anielov, ktorí nezachovali svojho kniežatstva, ale opustili svoj vlastný príbytok, zachoval strážených pod mrákavou vo večných putách k súdu veľkého dňa. Takže to je o tých anielov, ktorí nezachovali svojho kniežatstva. Ja si myslím, že teraz už aniel nemôže padnúť. Tak, ako nebudeme padnúť moc my, až budeme v nebi. Dokonce je zrejme, že keby Adam s Evou vydrželi nějaký čas v ráji být poslušný, potom by došlo k tomu, že nějakým způsobem by došlo k tomu, že Boh ji oslobodí z těch zkoušek, ale to je prostě to jsou dohady, lebo já si myslím, že nemůže být dokonalost bez toho, teda nemůže být dokonalost, ak je možnost zhřešit, ak je možnost zlyhat. V jedno v nebi bude, že nebude možnost nadal vypadnout vďaka pánovi. Protože jako se poznám, tak by byla nějaká malá možnost. Víte, podle Murphyho zákona. Ak se může něco pokazit, tak se to pokazí. Toto je sice jasně, že to nejsou biblické přikázání alebo príslove, ale je to pravda. Všetko, co se může pokazit, se pokazí. Proto, ak by bylo možné, že se něco pokazí v nebi, tak se to pokazí. Ak by bylo možné, aby se pokazili terajší anjeli, tak by se pokazili, ale oni už prešli těma zkuškama, proto už podle mého názoru jsou vysvobodnění. Ale teraz si pozoreme na postavení oči člověku. Je viac aniel, alebo je viac človek? Toto je dôležité se zodpovedať.
s tím, že normál, člověk je viac, pardon, aniel je viac jako bežný člověk. Aniel je viac jako člověk, který se narodí, ale toto o tom pojednává epištola Židům 1. a 2. kapitola, toto odporučám. Tam je na několik místech, že například, že učinil se o něco málo od anielov a zároveň v té jisté kapitole je, že anieli jsou svetoslužebnými duchami poslaný pre tých, ktorí majú zdediť spasenie. Tak ako to je? Je aniel sluha, alebo aké je postavenie aniela, aké je postavenie človeka? Postavenie človeka v prirozenom stave, v prirozenom tele je nižšie ako postavenie anielov. Postavenie človeka v oslávenom tele, premenený na obraz Syna Božího, je vyššie ako aniel. Preto je zajímavá poznámka, že nie anielom podriadil budúci vek. Čiže komu podriadil budúci vek? To znamená že budúci vek je podriadený ľuďom. Dokonce Pavel hovorí, že my budeme súdiť anielom. Ale pozor, to sú tí ľudia v oslavenom stave, človek v padlom stave v žiadnom prípade nie je vyššie aniel, ako aniel, lebo ho čaká smrť. Čaká ho smrt a potom večná záhuba. To určitě není vyššie postavení jako anielské. Takže epistol Židom 2, 5 až 9. Lebo nie, a poďte, to se najdete, to je dlhšie a to můžeme spolu recitovat ti. Nie anielom podriadil budúci svet, o ktorom hovoríme. A kto si osvedčil kdesi a povedal, čo je človek, že pamätáš na neho, alebo syn človeka, že ho navštevuješ? Učinil si ho čosi málo menším od anielov, slávou a cťou si ho korunoval a ustanovil si ho nad dielami svojich rúk. Všetko si poddal pod jeho nohy, lebo tým, že mu poddal všetko, nenechal ničoho jemu nepoddaného. No teraz ešte nevidíme, že by mu bolo všetko podané, ale toho, čo si málo menším od anielov učineného, vidíme Ježiša pre utrpenie smrti korunovaného slávou a cťou, aby milosťou Božou za každého okúsil smrť. Amen. Amen. A potom je v prvej kapitole od 13. A ktorému z anielov povedal, seď po mojej pravici, dokiaľ nepoložím tvojich nepriateľov za podnož tvojich noh. Či nie sú všetci svetoslužobnými duchami posielaných do služby pre tých, ktorí majú zdediť spasenie? Veľce slávne. A 16. verš 2. kapitole ešte. Lebo tak sa nazdám, že sa nezaujíma anielov, ale sa zaujíma semena Abrahámovho. Prečo bol podložený byť ve všetkom podobný bratom, aby bol milosrdným a verným veľkňazom, čo vieci u Boha. Čiže spasení a ten budúci svet se zajímá semena Abrahámovmo, to znamená tí ľudia, ktorí sú z viery, tí ľudia, ktorí sú zachránení, takže ten budúci viek bude podriadený nám. Dobre. Teraz, aká je funkcia anielov, aká je ich práca, tak ich práca je zaprvé, že oslavujú Boha. To je velice krásné a najdeme to viackrát v písme. To je krásné, lebo v nebi je dobré a musíme priznat anielom to, že například, že sú ochotní opustit nebeský príbytek a zdržovat se ve tvojej nějakej blízkosti a pomáhat ti, že je to velká zmena prostředia. Preto jsem vravil, že anděle se velice těší z jednoho spaseného, lebo můžu chválit Boha, můžu robit to s tebou, čo robí v nebi. Preto musíte pochopit velkou důležitost uctěvania. Nevím, já prostě nevím přísť na to, jak je možné, že mnohé církvy neobnovily uctěvanie. To je mi záhada, že prosím vás, toto není nějaký rozmar charizmatického hnutia, že hráme hodinu, lebo toto je činnost nebeská. Hlavná nebeská činnost je oslava Boha,
A skutečná chvála je, že my se vlastně připojíme, nebo skutečný vrchol toho, co robíme, lidské činnosti je, že se připojíme k té činnosti, kterou robí anjeli a kterou budeme robit v nebi, to znamená oslavujeme Boha v duchu a pravdě. To je prostě jasně, není to jediný náš úkol, ale je to velice důležité. Akorát dneska jsem tak rozmýšlel, že či to je důležité hodinu hrát, alebo ne, či do jaké míry to můžeme zkrátit, do jaké míry máme predlužit chvály, ako to vnímají ľudia, a čím je to dojapám, je to ukrutně důležité, čiže odušu chvalte pána, tu hodinku, já si myslím, že je to také primerané a chvalte pána, ako se dá, ako věš, ty v těle, člověk znovuzrodený, ako věš obdivovat pána, jasně, že nie tak, jako aniel, keď je v jeho prítomnosti, ale velakrát věrou, obeťou chval oslavujeme Boha a toto je velice důležité, preto to robme, lebo to je jedna z hlavních činností. Toto najdeme v Izajášovi 6. kapitole. V roku, kterého zomrel král Uziáš, viděl jsem pána sedět na vysokom tróně a povznesenom a podolok jeho rucha naplňoval chrám. Serafíni stáli nad ním, každý mal 6 krídel, dvoma zakrýval svou tvár, dvoma zakrýval svoje nohy a dvoma lietal. A volali jeden druhému, hovorili svatý, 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 Hospodin zástupů, celá je zem plná jeho slávy. Teraz vynecháme, prosím vás, to jejich, ako vyzerá aniel, lebo bychom se dostali do veľa komplikovaných věcí. Čiže já vám povím tak, že zřejmě neexistuje nič také, jako aniel s dvoma krídlami. Serafíni mají 6 krídel a cherubíni pravděpodobně žádné. Takže to je prostě taká lidská představa o tom, ako by mala vyzerat nebeská bytost. Takže aj to teraz nechme, dobré, lebo to bychom se nedostali nikam. Navyše nemůžeme ani posouvat aniela podle toho, ako se představil ľuďom. Víš, lebo je několik výrazů v Biblii, to je 15. kapitola 1. Korinským, které hovorí o tom, že například je rozdíl mezi tvarom a mezi tělom, hej? Čiže aniel může na sebe zobrať tvar. Například ľudia, kteří stretnú nějakou bytost, normálnu, aniel může vyzerať úplně jako já. Dobré by bylo, kdyby jsem povedal, vyzerám já jako aniel, ne? To bylo pri Štefánovi, ale to může. Ale horší by bylo, kdyby se do něho pichol, tak neteče krv. Ale může se tak představit. Dokonce Lucifer se může představit jako čo? Ako aniel světlosti. On na sebe může zobrat nějakou peknou podobu. Nevím, do jaké míry se dáme verit těm různým knižkám čarodejníku, například ta, nevím, jak se volá ta Brownová, či kdo. To je výpověď čarodejnic, tak ona vravila, že někdy že Satan přicházel v různých podobách. Od vznešené bytosti, potom jako mladý normálně podnikatel v peknom obleku, jindy přišel jako s nějakou zvíracou hlavou a tak dále, ale to všechno byl tvar. Či to chápete? Čiže může zobrat na sebe určitý tvar a představit se tu na zemi. Například úplně kludně může prísť jako inštalatér v monterkách a vážně něco ti pomoct a zase zmizet. Já nevím, a dokonce je možný, že velakrát jsme stretli aniela, ani to nevíme. Ale, čo je důležité, velakrát zasáhl v našem životě aniel, ani to nevíme, lebo to byla nadpřirozená záležitost. To je prostě důležité. Takže prvá věc je, že aniel chválí Boha. Druhá věc je, že aniel pomáhá, aby se naplnili Boží plány. Tak jak padlý aniel, tak jak Satan se stará o to, aby se nenaplnili, tak dobrý aniel se snaží, aby se naplnili. Proto je úkrutně důležité, aby čím víc anielů pracovalo v náš prospěch. Uh, uh,
všeobecne známe je, že deti mají anielov, hej? O tom hovorí Ježíš, že ich nechtej ich, lebo ich anieli hledí na pánovu tvára. To jsme tam asi nenašli. To je jedno, to je to, prostě to není tak důležité, lebo je to všeobecně známe. Já chcem povedat, že to je pravda. Já chcem povedat, aby jsme se to uvedomili. Lebo keď tak povieme, že ja neviem, že sa vytvarovala nejaká modlitba anieličku, môj strážničku, tak samozrejme nie je správna, ale tá myšlenka je správna, že deti majú anielov, proste a jednoduše je to pravda. S každým dieťaťom do rodiny, ak máš 3 deti, tak máš minimálne 4 anielov, to znamená, deti majú a ty máš jednoho. Je to tak prostě, pre mňa veľa znamenalo to, čo povedal Šándor, že keď vnúčata opustí dom, že ostane váku. To je bomba, vám poviem, to je presne ono. Lebo ja som si uvedomil, že prostě aké dôležité sú vnúčata pro mňa, a keď som s nima, aké je to velice príjemné, a keď ale na nich pozerám, tak sa musím nutiť k tomu, aby som si uvedomil, toto je Jarko Kříž III. Tento bude veľkým podnikateľom, veľkým človekom, bude sa hovoriť, to je vnuk toho Jaroslava Kříže. Ale to není ono. Jako čo robí deti také milé, to je veľmi zvláštne. A pak jsem si uvědomil fakt, prečo tak tužíme například se vidět s dětma. Prečo tužíme, aby ku nám přišli, aspoň já nevím, na pár hodin, lebo s něma přijde něco, nějaká zvláštná atmosféra. Já chcem povedat, není to iba duševná náklonost, je to atmosféra neba. Takže podle toho vidíš, že například, keď tě někdo navštíví a odjde, čo ostane? Keď ostane v tvojom srdci veľká radosť, tak to nebyl veľmi nebeský človek. Ale keď ti po ňom ostane tak smutno, že keď tu bol, to vám poviem, to tak muselo byť. Napríklad Petr, keď bol u Koželuha, u Šimona, tak tam musela byť úplne príjemná atmosféra. Keď ho potom na pokyn aniela zavolali do Cezareje, tak si myslím, že Šimon vraví, jaj, keď tu bol Petr, tak to vše... Hovorí se, že Katrin Kulmanová, keď prišla do hotelu, tak ta znišla taká božá prítomnosť, že čašníci prestali kradnúť, všetci se správali milo, to je zvláštne. Ľudia, Šándor. Keď Šándor prišiel, to som asi vyprávil, Šándor je zvláštny človek a Maďari sú vôbec takí, oni ním je jedno, že 10 je 10. Mal objednanou večeru na 11. Hej, v hotelu na Slovensku, v Kaskádach spal. On se ještě 11. se modlil za ľudí, já mu klepem na hodinky, večera. On si potom sadol, pil kávu, 1 hodina jsme šli na večeru, já vím. Já nevím, no, to nám nikdo nedá, ještě nás vynadají a tak dále. Přišli jsme o jednej, ja neviem, samozrejme čašníci byli nasúpení, hej, ale neviem, ako to je možné, za 15 minút tam byla taká atmosféra. Oni kolem neho skákali, oni ho nepoznali, oni neví, že to je veľký kazateľ pomazaný, oni im pomazaný nehovorí nič, ale proste úplne sa zmenila atmosféra, oni byli úplne zlatí, objednal si špecialitu, to bolo nejaké niečo s kozím sírom, kedy toho ďobol, tak už to dali nejedol a vraví, vynikajúce, zavolajte kuchára, prišiel kuchár a on vraví, vynikajúce, profesionálne. To je špecialita. Ja na ňo pozerám. Prečo to vravím? Lebo si myslím, že my sme si veľmi, veľmi vďaka pánovi zamerujeme pozornosť na Svätého Ducha. Hej? Ale anjeli Boží sú tí, ktorí to vykonávajú. Napríklad Svätý Duch uskopní nás. Pomáže nás, naše schopnosti, aby sme to vykonali. Ano? Kdežto situácie okolo nás, napríklad tvoje auto, ktoré se rutí do nejakej zákruty, tak drží anjeli. Na deťach to vidíte úplne isté, na tých sa dá pochopiť úplne jasne, lebo deti, ja si myslím, že nikto z nás by nemiel prežiť dospelého veku.
lebo naše pády ze všech možných čerešní a já nevím, různé situácie, tak já si myslím, že keby to bylo normální, tak nás to všetkých zabije, jak ne prvý, tak druhý, a jak ne druhý, tak určitě tretí, lebo všetci jsme padli na hlavičku a akorát mi minule někdo vravil, že děťa mu vypadlo z okna, revalo a keď přišel, tak nebylo mu vůbec nič, akorát se zlaklo, to je všetko. A že spad na hlavu normálně, na beton, teda z prvého poschodia. Že se vykl... Dávajte jinak pozor, to nesmíte zneužívat, že anjele stráží vaše děti. Ale fakt, prostě, to jsou také, to jsou zejména chlapci, to jsou to, já nevím, myslím, chlapci mají nějakých takých, musí mať takých silnějších anjelů, lebo tě pády lidi, co my jsme zažili, to žijeme, to je zajímavé. Otázka, prečo? Lebo anjeli chcú, aby se naplnila Božá vola v našich životech. Takže děti mají anjelů určitě a jejich funkce jsou mnohoraké, tak si jich povíme. Za prvé je anjel posel, hej? Anjel donáša zvest. Takže anjel za prvé oslavuje Boha a za druhé slouží, aby se naplnila Božá vola a pochopme to, že Boh to tak nechal. Boh osobně sám nevykoná to, aby se naplnila Božá vola a rozdělil to stvoreným bytostiam. Čiže koľko se naplní Božej vole, veľa záleží na poslušnosti a oddanosti stvorenia, ktoré stvoril. Nakonec se naplní, ale ako rýchlo, viete, že niektoré veci se prostě majú, niektoré veci se musí naplniť, ale majú rôznu mezu. Napríklad, modlite se, aby pre nás ľudovaní nebolo v zime. Modlite se, aby to nebolo v sobotu. Čiže vidíte, že nakonec se to naplniť musí, ale nechal na ľuďoch, do akej miery to bude. Velmi zlá je ta teologie predestinace, která hovorí, že už všetko je rozhodnuté, že existuje taký osud, že to nemůžeme změnit. Nie, například Boh doplní počet lidí, který chce mít nebi. Dobré. Ale je pravda to Bonkeho, že je třeba vyludnit peklo a zaludnit nebo, to je absolutná pravda, lebo na nás záleží, kolko lidí se obrátí, kolko lidí půjde do pekla, jak rýchlo se ten stav naplní, je nám to jasné. Na nás záleží, do jaké míry budu například preběhne Ezechiel 38. Či bude úplně všechno zničené a tak dále, tak dále. Hovorím, nejsou to úplně jednoduché věci, ale je to tak. Tak nějak musíme chápat svůj život, lebo jak nevíš vlastně, proč tu jsme, jako to všechno funguje, tak jak bychom si mysleli, že svět funguje tak, že Boh prostě všechno nariadil a nepehnul se to ani o milimetr, tak je to omyl, lebo víte, že Boh musel velakrát souhlasit s věcou, kterou nechcel. Například Izrael chcel krála, Boh vraví, no tak je to zlé, ale pokračujeme ďalej, hej. Čiže v každé situaci robil tak, že dal povolující volu a snažil se dostat do dokonalej. O tom bychom hovorili dlho. Takže za prvé anjelé nesou zvěst, takže tři příklady si aspoň prečítáme. Sudcov 13, poprosím. To je narodní Samsona, hej, toto. A anjel Hospodinov sa ukázal žene a riekol jej, nože, hľa, neplodná si a nerodíš, ale počneš a porodíš syna. Preto sa teraz vystrihaj a nepi vína ani nejakého nápoja opojného, ani nejedz ničoho nečistého, lebo hľa, počneš a porodíš syna a britva nech nevstúpi na jeho hlavu, lebo chlapča bude Nazarejom Božím od života matky a on započne zachraňovať Izraela z ruky Filištínov. Čiže to je ako posolstvo, hej? Najdeš veľakrát, proste najdeš veľakrát, že prišiel anjel, aby niečo zvestoval, hej? Nejznámejší je to, čo sa číta každé Vianoce, to je zvestovanie narodení pána. Tam prišiel anjel a jeho meno tam je, hej? To byl jeden, pravdepodobne je to jeden z tej trojice, biblická logika hovorí o číslech, pravděpodobně archaněli byli tři, Gabriel, Michael a Lucifer, hej. V té nižší radě pravděpodobně bylo 12, lebo biblická matematika je 7, 12, 3,
a potom veľa. Nej? Žeťa? 40 je skúška. To je číslo skúšky. Keď sa pozrieš na vyslání učeníkov, tak to boli traja prominentní 12 učeníkov a vyslání 70. Znovna tak patriarchové sú Abraham, Izák, Jakob a 70 duší prišlo do Egypta. Dobre, to nie sú dôležité veci, no, to iba tak. Dobre, sú to potom Lukáš, důležitý je narodění Jána. A ukázal se mu to je Lukáš 1.11, a ukázal se mu aniel pánov, stojac po pravej straně oltára na kadeně, a keď ho uviděl, Zachariáš zlakol sa a bázeň připadla na něho. A aniel mu povedal, neboj se, Zachariášu, lebo tvoje prosba je vyslyšená, tvoje manželka Alžběta ti porodí syna a nazoveš jeho jméno Ján. A budeš mať radost a plesanie a mnohí se budou radovat jeho narodeniu. Takže to je důležité a potom prečítajme aj to nejznámějšie, to je Lukáš 1.26 až 31. Potom v 6. mesiaci bol poslaný aniel Gabriel od Boha do galilejského mesta, ktorému je meno Nazaret. K panne zasľúbenej mužovi, ktorému bolo meno Jozef z domu Dávidovho a meno panny bolo Mária. A keď vošiel k nej aniel, povedal, raduj sa, obdarená milosťou, pán s tebou, ty požehnaná medzi ženami. A ona vidiac ho zľakla sa nad jeho rečou a rozmýšľala, jaký to má byť pozdrav. Ale aniel jej povedal, neboj sa, Mária, lebo si našla milosť u Boha a hľa, počneš v živote a porodíš syna a nazveš jeho meno Ježiš. Amen. No, takže to bola prvá vec, hej, aniele donášajú správu. Druhá vec je, že aniele zachraňujú. To je to úžasné, ale keď si prečítate skutky, tak neviem, či mám závidieť tým ľuďom, alebo nie. Napríklad, koľký závidíte Petrovi navštívenie aniela, všetci, koľký závidíte, že ho popravili, nikto. Takže to je také sporné trochu, ale toto sa oplatí, lebo Petra zachránili aniele až dvakrát. Takže to je zajímavé. Skutky 5, 17 a potom skutky 12. Tu povstal najvyšší kňaz a všetci, ktorí boli s ním, sektato sadúceov a boli naplnení závisťou. A položili ruky na apoštolov a vsadili ich do obecného väzenia. Ale aniel pánov otvoril cez noc dvere žalára, vyviedol ich a povedal, idte a postaviať sa, hovorte v chráme ľudu všetky slová tohto života. A 12, 6, 11. 12. A v tú noc, keď ho už mal Herodes predviesť, spal Peter medzi dvoma vojakmi, zviazanými dvomi reťazami a strážcovia predo dvermi strážili žalár. A tuhľa aniel pánov sa postavil k nemu a svetlo sa zablesklo v príbytku. A uderil Petra do boku, zobudil ho a povedal, vstaň rýchle. A jeho reťaze mu spadli z rúk a aniel mu povedal, opáš sa a podviaž si svoje sandále. A urobil tak a povedal mu, hoď na seba svoj plášť a poď za mnou. A výjduc išiel za ním a nevedel, že je to skutočnosť, čo sa to dialo skrze aniela, ale sa domnieval, že vidí videnie. A keď prešli prvú stráž i druhú, prišli k železnej bráne, ktorá vedie do mesta a ktorá sa im otvorila sama od seba. A keď vyšli, prešli jednu ulicu a hneď odišiel aniel od neho. Amen, amen. Dobre, tak to je skutečne také, by sme povedali, vďaka pánovi, verím tomu, že sa to deje aj teraz na svete, ale v masovej forme, nebo v to, čo je pre nás, si myslím, dôležité, neviem, či každý z nás zažije to, že uvidí aniela, tak, jak to videl Peter, ale čo je pre nás dôležité, vedieť, že aniele sú okolo nás a že nás chránia. A že je možné, aby sme mali viac anielov skrze svoje správanie a že je možné, aby sme o ne prišli a potom ich prítomnosť naplní zlí aniele.
Takže napríklad, keď vidíte ľudí v úplnom dezolátnom stave, hej, ja neviem, nechcem sa posmievať, ale vidíš bezdomovce, tak nemáš pocit, že okolo neho, napríklad, keď je sedí bezdomovci u Teska, tak nemáš ten dojem Božej slávy, že sú obklopení anielmi, ale máš dojem, že tam je horda démonu, vážne. To až také temné miesto to je. To znamená, že títo ľudia svojim správaním nakoniec všetky nebeské bytosti odpudili a ich miesto zabrali všetky možné satanské síly a oni potom nariekajú, ako majú zlý osud, lebo títo anjeli ich bijú a bijú a bijú. Takže môže sa stať, že ten, kto te chránil, te opustí, na jeho miesto príde taká sila, ktorá potom človeka bije a ten si povie, ako je to možné, aký ja mám strašný osud, čo sa deje. No preto, lebo te prestali ochraňovať anjelé a začali te byť zlí anjelé. Takže ja odporúčam všetkým, aj v mojom zájmu je, aby okolo mne vôkol boli anjeli pánovi. Dobre, a není to tak, že proste každý má stejný pomer tých síl okolo neho, lebo záleží na tom, ako sa správame. Ja si myslím, že veľmi dôležité slovo je to, je Žalm 34. Pozrite, to som spomínal aj vo štvrtok, Elizeus, keď proti nemu byla armáda, tak jeho služebník se z toho zdesil, bojí sa, a hovorí, že koľko je nepriateľov. A Elizeus sa modlil a vraví otvor oči, otvor uče služebníkovi, aby videl, že s náma je víc ako tých, ktorí je proti nám. Takže keď sa mu otvorili oči, tak uvidel niečo. Otázka je, videl to Elizeus? Ja si myslím, že nie. Že Elizeus s tým rátal, že všade, kde ide, tak s nimi ide obrovská armáda anielov a ten, viete, že ten jeho služebník, či to byl Gehazi, či kdo, veľmi pobožný nebol, takže to nevidel, nerátal s tím. Bratia, rátajme s ním, že vôkol nás sú anieli. Haleluja, povedz, vôkol mňa sú anieli. A tak se budem správať, aby boli sami dobrí anieli kolem mňa. Ani jeden démon. Sami dobrí anjeli. Bude mi to na veľa, veľa úspech, osohu. A susedovi povedz, tak nech se stane v tvom životě. Ať. Žalm 34. 8. Aniel hospodinov táborí vôkol tých, ktorí sa ho boja a vytrhuje ich. No, to je dobré, nie? Čiže vidíš, že tento aniel hospodinov táborí vôkol tých, ktorí sa ho boja. To je paráda. Našli by sme to v písmu viackrát, ale normálne rátaj s tým, že okolo tebe táborí aniel hospodinov. Není to dobré? Čiže tak, ako ty žiješ, tak kolem tebe sú také bytosti, ktoré robia situácie, aby sa naplnila Božia vôľa v tebe. Ja som úplne presvedčený, že čím viac budeš slúžiť pánovi, tým viac anielov ti bude slúžiť, aby sa to stalo. Našli by sme veľa prípadov. Napríklad, keď sám pán se postil, tak Boží anielé mu posluhovali. Otázka čím, neviem, ale proste ho pozbuzovali do našej Božiu prítomnosť, lebo anjelé sú bytosti, ktoré sú zmocnené k tomu, aby napríklad keď tvoje auto dostane šmík, tak se stalo, že prejdeš bez nehody. Ale keď bude vidieť, že si ignorant, ktorý chodí na gumách značky Hala a že nemáš auto v dobrém technickom stavu, potom povedia, tohto chrániť nebudeme, lebo ten je nezodpovedný. A navyše cestuje na nejaké miesto, ktoré je bezbožné, ale keď pôjdeš na evangelizáciu a aniele budú ťa chrániť, tak je to velice dobré, lebo je dobré, že nás aniele chrání. Velice to potrebujeme, lebo keby nás nechránili anjelé, tak si myslím, že dopadneme. No dobre, však na tých bezdomovcoch presne vidíš, ako to dopadne, keď Božia prítomnosť ľudí opustí.
stanou se nádoby nad mnou, jsou chorí, nič nemají, jsou v pohrdání, jsou hladní, jsou smední od rána do večera. Čím viac piju, tím si smednější. A mají krátký život. Takže to je presne to, že keď človeka niečo opustí a myslím, že ešte navyše, čokoľvek urobia, tak sa pokazí, lebo napríklad chudobného aj z hrnca vykypí, to je pravdivé porekadlo, lebo proste a jednoduše sú v ich okolí také sily, ktoré ho nechrání a ktoré ich bijú. Tak, ale my veríme, že sme takí ľudia, ktorých anjele Boží chrání a nebijú. Dobre. Další věc je vedeně, 1. Mojžíšova 24.7. Vedeně, alebo inštrukce, to bys našel v Biblii velakrát. Pavel byl vedený veckrát. Aniel se postavil v noci při něm a povedal mu, čo bude. V životě, keď se narodil Ježíš, tak například aniel pánov vedl Josefa, který má oznámil mu, který čo má robiť. Kornelius 10. kapitola, víte, že přišel anjel a povedal mu, čo má robiť. Čiže on to neurobil sám, ale povedal tomu člověku, aké kroky má urobiť, aby došel Božího požehnania. Dobré? Hospodin Boh nebies, ktorý ma vzal z domu môjho otca a z mojej rodnej zeme a ktorý mi hovoril a ktorý mi prisahal a riekol. Tvojmu semenu dám túto zem, ten pošle svojho anjela pred tebou a vezmeš odtiaľ môjmu synovi ženu. Amen. Či, kde to je? Čo to je? Najdeme si to. 1. Mojžišova 24. Poďme tam, lebo to je velice dôležité. Neviem, ako na to títo ľudia prišli, ale oni úplne presne proste hovoria, ako veci chodia. Viete, napríklad, keď poslal Abraham toho služebníka, no, ako sa volal damašský Eliezer, tak ho poslal a nerátal s tým, že se vrátí s prázdnou, aj tuto, 24, hľadajme, je, že oni rátali s tým, že anjel pánov pôjde, koľko? 24:7. Hospodin nebes, ktorý ma vzal z domu môjho otca a mojej rodnej zemi, ktorý mi hovoril, prisahal mi a riekol, tvojmu semenu dám túto zem, pošle svojho aniela pred tebou a vezmeš odtiaľ mojmu synovi ženu. Čiže vidíš, že on úplne rátal s tým, že nejaká silná bytosť, ktorá slúži tomu Bohu, ktorý ho povolal, zariadí, aby zdárne došel. Takže myslím si, že ich duchovné rozlišenie bolo úžasné, fantastické. Skoro všetci s anielmi sa stretli, videli ich, preto je dôležité, aby sme nebyli takí materialistickí a rátali s tým, že Boží anieli sú kolem nás, rátali s tým, aby sme si to uvedomovali, aby sme to vítali. No, počul som aj to, že niekto sa modlí, že vítam Božích anielov, tak možno to je správne, možno je to úplne jedno. Možno ich to poteší, neviem, ale myslím si, že není správne sa k ním modliť, lebo oni počujú iba na to, ako dostanú inštrukcie od pána. Takže Boh síce vie všetko, ale anjel pánov pozoruje tvoj život, potom ide hore a povie, že tak a tak, dobre, to je všetko v poriadku, pán sa poteší, potom pošle aniela zpátky, ešte zobere so sebou jednoho, ktorý je ešte silnejší, aby sa naplnil Boží vôľa a tak toto nejako prebieha. Další vec je, že aniele bojujú. Bojujú, 2. Královská 19:35. A stalo sa tej istej noci, že vyšiel anjel hospodinov a pobil v asýrskom tábore 185 tisíc. A keď vstali skoro ráno, videli, že hľa, všetci boli mŕtvolami. 185 tisíc, to znamená, že a prosím vás,
treba si uvedomiť, že anjele bojujú proti čomu? Proti tým, ktorí bojujú s Bohom. To znamená proti nepriateľom. Takže ja som to hovoril aj vo štotok, ja sa tomu nejako neteším, ale budete zažívať vo svojom živote v prípade, že budete slúžiť Pánovi a že Boží anjele vás neopustí, tak se bude vo vašem živote naplňať, že tí ľudia, ktorí bojujú proti vám, samozrejme vy im odpustíte a povedzte, pomsta je Bohu. A keď to takto urobíš, tak Boží anjele spôsobí to, že vstáhnú ruku určitomu človeku. Je to viackrát v Biblii. Viete, čo ešte je? 12. kapitole je zajímavá vec. Herodes. Ako Herodes ranil anjel. Další, nebo Matúš 26:52, vidíte, čo tam je. Pán hovorí, že keby som požádal otce, pošle mi 12 legií anjelov. To je zajímavé, nie? To znamená, že by poslal vojensky usporiadané šíky, to znamená 12 tisíc anjelov. Dobre hovorím. Legia, ak mala okolo 1000 ľudí, tak podobne je to v nebi, takže by prišlo 12 tisíc anjelov, keby pán poprosil. To znamená, že by prišli na čo? Aby bojovali s jeho nepriateľmi. Takže vidíte, že veľa bojov v našom živote rozhodujú proste jednoduše anjeli, preto treba ich nenahnevať, správať sa tak, aby ozaj boli v našom živote, aby nás ochraňovali minimálne ako deti. Dobre? Minimálne tak, že keď budú rôzne situácie v tom živote, tak z toho dobre vidieš. Herodes. Skutky 12, 20. A Herodes sa veľmi hneval na týranov a sidoncov, ale prišli jednomyselne k nemu a naklonili si Blasta, komorníka kráľovho, a prosili o pokoj, pretože ich kraj bol zaopatrený potravou z kráľovskej zeme. Potom na určený čas sa obliekol Herodes do kráľovského rúcha, sadol na prestol a povedal k ním reč. A ľud privolával. To je hlas Boží a nie hlas človeka. Ale anjel Pánov ho naskutku ranil za to, že nedal slávy Bohu, a dali sa ho žrať červy a zomrel. Zajímavé. Takže kto to vykonal? Anjel Pánov. Takže prosím vás, už sa dostávame k tomu, čo teda vlastne môže anjela odbudiť alebo ho pridrží. Povedali sme, že každé dieťa dostane anjela na to, aby proste mu pomáhal. Hej. Cieľom toho anjela je, aby ten človek sa obrátil. Často spomíname to, že v živote tých ľudí, ktorí sa obrátili, boli situácie, že mali zomrieť. Ja neviem, ale ja som pár takých mal. Jasne vie, že proste niečo sa stalo, že niekto sa topil, na niekoho niečo sa rútilo, niekto nejaký vypadol, nič sa ti nestalo, absolútne ani škrábanec. Niekto byl napríklad, ja neviem, v nejakej strelbe alebo v nejakej situácii, vyšel z toho tak, že všetci sa čudovali. Ten človek potom má z toho zážitek, rozmýšľa, niektorí sa obrátí k pánovi, niektorí sa neobrátí k pánovi. Čiže anjeli Boží robia aj také situácie. Ja sa napríklad niekedy modlím, že Bože, pošli anjelov, aby pri neveriacich ľuďoch napríklad, aby anjeli Boží vypôsobili také situácie, aby ten človek rozmýšľal na tom, čo sa deje. Aby proste pochopil, že nebesa vládnu nad týmto viditeľným svetom. Takže čo sa týka dieťaťa, tak dostali sme anjela každý. Potom ten anjel chce, aby si sa obrátil. To je dôležitá vec. Hej? A keď si sa obrátil, tak je dôležité, aby si zachoval to, čo je v tom 300. žalme. A tam je napísané, že anjel Hospodinov táborí okolo koho? Ktorý sa ho boja. Čiže bohabojnosť je základným tónom. S tým, že to, na čo anjel hlavne pozoruje, či slúžiš Bohu, alebo neslúžiš Bohu, či tvoje iniciatívy, viete, ľudia si myslí, že anjel Pánov ich bude chrániť, pokud nebudú nič pre pána robiť. Povedz mi, aký má dôvod?
duchovné dary a boží anděle, keď se pozřejí do skutku, zásadně se prejavují tam, kde ľudia boli v božej práci. A keď jsme v božej práci, potom můžeme čekat to, že aj keď se veľa ľudí proti nám protiví, prosím vás, samozřejmě, keby nás boží anděli nechránili, tu nejsme dávno. Tolko odporu je proti veriacím, tolko všelijakých svět, zlí anjeli, Satan by nás chtěl pobiť v priebehu jednoho dňa všetkých, to je samozřejmě, ale nemůže, prečo? Lebo Boží anjel nás chrání. Ještě jedna zajímavá věc, například Boží anjel donese Božiu prítomnost. Viete, uzdravenie, to je taká záhadná vec, vyučujeme uzdravenie vierou, ale uzdravenie môžeš byť aj tým, že aniel donese Božiu prítomnosť. Dokazuje to napríklad 5. kapitola Jána, tam je čo? Rybník, Betsaida, a tam je taká zvláštna vec, že tam boli chromí. Ja vám poviem pravdu, v dnešnej dobe by nikto nevyzdravil. Lebo by nerátal s tím, že by zdravit může. Vtedy ľudia byli spirituální a možná, že někdo si všiml, že, já nevím, jednoho dne tam seděl a pozeral, jako se víry voda. Jako je možné se víry voda? Větor není, štopel to nemá dole rybník. Ako je možné, že se víry voda? A potom viděl, vošel tam někdo chromý, aby ho omili, on ožil. Tak si povedali, může to mít nějakou souvis. A potom pozorovali na výrejně vody a potom tam išli. Ale slovo Boží úplně jasně hovorí o tom, že oni věděli, že anjel Hospodinov mutí vodu. To znamená, že raz za čas tam prostě přišel anjel Hospodinov, zavíril vodu, to znamená, že tam donesl Božiu sílu a každý, kdo do té vody skočil a uzdravil. To je dobré, ne? Vidíte, že anjeli, prostě musíme být daleko, daleko duchovnější ľudia musíme být. Minimálně jako naši otcové, kteří nepozerali na televizi a neměli iPhony. Prečo? Lebo to z nás bere spiritualitu. A i keď vám povím, že iPhone je na úrovni zázraku. Celý digitální svět je viacej technologie, je viacej filozofie jako technologie. Peniaze jsou viacej filozofie jako peniaze. Je to celé záhadné, ale nedám si hlavu s tím. Takže buďme spirituální ľudia s tím, že všetko je možné. Pozri, keď je možné, že prostě, že ty jedničky a nuly dělají takovou zvláštnou věc, že ležíš v posteli a pozeráš, doufám, že dobré věci, a počúváš kázeň, tak prečo by nemohl Boží anjel prostě jednoduše zastoupit do vody, nechat tam Božiu prítomnost, zase jít hore chválit pána a ľudia přišli na to, že keď tam skočím, tak se vyzdravím. Ďaká pánovi. Takže veľa, veľa dobrých vecí. Takže čo je dôležité, aby nás anjeli Boží ochraňovali? Za prvé, služ pánovi. Za druhé, buď bohabojný. Za tretie, pravdepodobne najviac, na čo dávají pozor, sú dve veci, a to sú sice tvoje reči, ale opakujem. Nechcem povedať, že morálne skutky sú dobré. Ale je zvláštné, že pre tieto skutky Boží anjelé neopustili, napríklad Samson a nestratil svoju sílu a tak ďalej. Potom se sám uvrtal do toho, ako dôsledok morálneho zlyhání, sa nachytal sám, lebo v ním se posilnila, v jeho duši se posilnila Satanova prítomnosť. Anjelé pozerají na slova. To jsme čítali minule a povím pravdu, že nevím, kde to je, že na několikých místech je, že zdej si pozor, ako hovoríš, aby to anjel, aby se nepoburil anjela, anjel to nezanesl k Bohu. To znamená, že kdo spolahlivé dopadne zle, tak jsou tí ľudia, kteří se rúhají Bohu. Na základě toho, co jsme čítali aj u Herodesa, Herodes nedal slávu Bohu a anjel ho ranil. Spolehlivé, koho opustí anjeli, jsou tí, kteří se rúhají Bohu.
Spolehlivo, koho opustí aniel Boží, je ten, kdo bojuje proti církvi a ty aniele bojují proti tomu člověku. Aj 35. verš o tom hovorí, že nech jsou jako plevy a aniel Hospodinu nech honí. Takže na to, aby nebojovali proti tebe, je třeba být pobožný, dávat si velký pozor na to, co hovoríš. A znovu vás upozorňujem, že aniel je hierarchická bytost. Najdete 1. Korinským 4. Pardon, 11. Čo je v 1. Korinský 11, koľko to viete, Večera pánova a potom tam je jedna zajímavá pasáž, která letničním dělá velké vrázky, lebo nevědí, či mají mačatky ženy, či nemají mačatky ženy. A keď vám poviem pravdu, že já nevím těž. Já si myslím, že by mali mať, ale keby jsme jich zavedli, tak by polovina žen ostala doma na další neděli. V Rumunsku například všetci letniční majú šatky, to je úplně známe. Leto, zima, aj ve všednom životě normálně nosí šatky, takže církev tam nájdeš tak, že si sedneš na ulici a keď vidíš nějaké zababušené dámy, tak jdeš za něma a dojdeš do letniční církve. To je pravda. 11. kapitola. Ale muž nie je z ženy, ale žena z muža. Ani nie je muž stvorený pre ženu, ale žena pro muža. Preto je žena povinná mať na hlave znamenie moci mužovej pre anielov. Ja sa osobne myslím, že minimálne je pekné, keď majú ženy dlhé vlasy, ale to je môj názor, hej. To je proste. Či to je místo závoja, asi ne. Hej. To je proste môj názor. Ale já si myslím, keď má krátké vlasy, tak spasení je z věry. To není prostě z účesu. Takže necháme celou tu věc, ale je tam, že má mít na hlavě znamenie. To znamená, ale my jsme dlho nerozuměli, prečo. Znamenie pre anielov. Prečo má být znamenie? Prečo žena má mať znamenie pre anielov? Prečo? Lebo uznává hierarchiu. A zase jsme úplně opačně, zbytočně si žena dá šatku, keď neuznává hierarchii, to je úplně jasné. Hej? To je úplně jedno, či letničné ženy nosí šatky a doma všetko zdirigují tak, jako má být. Tak to je. Preto pochopte jednu věc, že porušení hierarchie a zbury jsou najhorší zo všetkého a spolahlivé to vypůsobí to, že boží aniele odcházají a spolahlivé to vypůsobí problémy. Ale ať si to už každý proloží, ako chce. Já vám to hovorím preto, abyste pochopili, že ten boží pohled na věci, které se tu dějí, je trochu jiný. A i důležitost toho, ako věci fungují, je trochu jiný. Vravím, že ľudia mají morální marazmus z věcí, které nemají až tak vážný dopad, ako porušení hierarchie. Vo všetkom, či to je v robote, či to je v rodině, či to je v církvi, či to je vo světě, najhorší anarchie a všetko prestane fungovat bez ohledu na to, jaký morálním způsobem ľudia žijí, všetko se vytrhne spod Božej vlády. Takže preto jsem vravil, že národy, které mají v sebe, viete, všetci mají velký otazník, jak je možné, že Německo po tom, co Hitler způsobil, po tom, co Němci způsobili, lebo se k tomu podpísali všetci. Ako je to možné? Čo to je za spravedlnost, že se z toho tak rychle dostali? Já vám povím pravdu, keď jsme se dostali do Německa, tak s náma letěl nebo išel vlakem, nevím, prostě dostali jsme se do Německa spolu s ruskou výpravou. A šel s něma jeden z ten statečný Rus, tu mal vyznamenání, tu modrou, který pamatáte, modrá tepláková bunda, sako na tom a lakovky. To tak oni tak chodili, prostě to byl vrchol mody. Edo, pamatáš? Modrá súprava na tom sako s vyznamenáníma a lakovky. Hej? To bylo...
A teraz počúvajte, on vystúpil, pravdepodobne časť rodín mu zahynula vo vojne. 20 miliónov Rusov zahynulo, 20 miliónov. Čiže dobre, 20 miliónov. Vtedy bolo nejakých 120, to znamená každý pátý muž zgegol. To je otrasné. Tam nebola na celém Rusku nebola rodina, kde by jeden, dva, traja nezomreli. On vystúpil, koľko mohlo byť, okolo 80. roku, tam som sa niekde motal v toho športu a povedal, za što ja bajeval? Za što? Prelož to. Za što ja bajeval? Za što? Potom už to priechal iz Čeliabinska, kde ničevo nebylo a prišiel v Berlín a oče, počkej, Berlín ne, no, dejme to do Mnichova, tam očeň všio balšoje, charošie, balšie automobily, balšie zdania, ľudia očeň charašo, nadežda na nich byla, napríklad, a tak ďalej, a tak ďalej. On byl z toho úplne hotový. A ľudia si kladú otázku, ako? Perke, prečo to bolo? Preto, lebo Nemci mají... Nemci tak, jak mali smysl napochodovať pre Hitlera, tak mají smysl pre poriadok proste. Pre disciplínu v robote a ono to proste funguje. Funguje to všetko tak, že oni sa úplne bez... Oni sa podredí úplne ľahko. Čiže úplne ľahko to funguje. Prečo sú prebudenie na východe, neviete? Lebo oni milujú podriadenosť. Korejci, Číňania milujú. Oni potrebujú Čingischána. Oni potrebujú niekoho, kto je tam. A oni nechcú o ňom vedieť o jeho chybách. Oni sa radšej idealizujú. A proste oni ľúbia ten poriadok. Tomáš byl tam, tuším, ne? V Koreji, v církvi, tam je úžasný poriadok, každý má svoje miesto, všetko klape, za 5 minút je 20 tisíc ľudí na svojom mieste, za 5 minút je to prázdne, všade je čistota, všade je poriadok, lebo predstav si, že toto sa ľúbi Bohu. Dobre, slušte pánovi, buďte bohovojní a rátejte s tým proste, že anjelé Boží sú okolo nás. Čím budeš vyššie vstúpať do služby, tak budeš mít viacej anielov, bude to ako taký val okolo teba a potom nech s tebou bojujú, kľudne. Ty sa nemusíš báť, lebo aniel Hospodinov je s tebou. Verte tomu, keby sme nemali anielov, tak to nejsme dávno, to pochopte. Čiže ak máme anieli, tak rátejme s tým, bojujte a rátejte s tým, že nám pomôžu, že sú na našej strane. Prečo? Lebo oni sú na strane Boha, aj my sme na strane Boha. Čemu dojde ďalej? Viete čo? Že napríklad pán, ja to neviete, že Ježíš hovorí, že je, predstavte si, Ježíš tak oceňuje anielov, že hovorí, že keď sa vrátim a se mnou svatí anieli, to znamená, on si ich cení. To ne, viete, ako, aby ste sa nemysleli, že to sú služební duchové, ze ktorýma môžeš jen tak nejako pohrdať. On hovorí, keď ja prídu za svojimi anielmi, s celou tou mašinérií nádhernou, to videl Eliáš, kto to videl? Elizeus, Eliáš šel hore, vozil hospod... Predstavte si, prišli pro neho Boží aniele. Voláky povoz prišiel. Ohnivý koň. Elizeus iba pozeral, lebo na kúsok to videl. Alebo pastieri to na kúsok videli, ako je usporiadané celé nebo, boli z toho hotoví. Lebo videli všetku tú slávu, všetku túto veličenstvo. A toto všetko príde na zem a všetko sa to zviditeľní. Potom my budeme mať oslavené telo, že budeme ako anjelé v nebi. Čo to znamená? Že Boh definitívne z nás vypráši ten blbej sex. No a budeme ako anjelé v nebi. Budeme s nima, to bude to nádherný. Nebudeme podliehať skaze smrti, budeme oslavovať pána spolu s nima. Nech tam ale dojdeme, dobre? A na to, aby sme tam došli, tak celá tá nebeská armáda na tom pracuje, je na tvojej strane. Tak sa treba, aby sme sa správali tak, aby neprebehla. Teda, respektíve, aby my sme neprebehli. Lebo keď sme s Bohom, tak sú s náma Boží anjelé.
a chválí Pána s náma a naplňuje Božie ciele.